Združenie miest a obcí organizovalo 18. a 19. mája v Poradí už svoj 27. snem, kde bolo udelené aj ocenenie Komunita priateľská deťom a mladým ľuďom. Medzi tromi nominovanými samosprávami bolo aj naše mesto. Súčasťou prvého dňa rokovania z MOSu v Bratislave, ktorého sa zúčastnil aj žiarsky primátor Peter Rantal a vedúci jeho kancelárie Martin Balaš, bol gala program spojený s vyhlásením výsledkov v Poradí 13. ročníka súťaže Oscar bez bariér a odovzdávaním ocenení v rámci súťaže Komunita priateľská k deťom a mladým ľuďom, ktorú robí nadácia Deti Slovenska. A práve v druhej súťaži bol žiar medzi tromi nominovanými samosprávami. V tomto prvom ročníku sme boli nominovaní na túto cenu. Dostali sme sa do najúžšieho finále medzi, myslím, že tri mestá a ako zvíťazil tam Zvolen, my sme dostali čestné uznanie. Je to v podstate ohodnotenie niekoľkoročnej práce s mládežou, ktorú robí priamo mesto, respektíve mestský úrad, pretože my tam vlastne máme vytvorenú funkciu koordinátora práce s mládežou, ktorý zastrešuje aktívnu mládežnickú činnosť. Či už to bolo v minulosti založenie študentského parlamentu alebo mládežnického parlamentu, ktorý dodnes funguje a striedajú sa tam generácie. Koordinátor práce s mládežou v Žiari je organizátorom rôznych aktivít pre mladých ľudí. Sú to rôzne projekty, medzi tie najnovšie môžeme spomenúť vymalovanie podchodu, ale aj v minulosti vďaka tejto aktívnej práci boli zrealizované viaceré mládežnické projekty na území mesta. Či už boli smerované do nejakého vzdelávania, zručnosti mladých ľudí, či už takisto tvorilo nejakú tú vizuálnu stránku mesta. Samozrejme sú to ďalšie aktivity, ako je zahraničná výmena, dobrovoľníctva a tak ďalej. Tých možností na to, aby mladí ľudia mohli či už aktívne tráviť svoj voľný čas alebo nejakým spôsobom pracovať na sebe, na svojom rozvoji, ísť poznávať nové krajiny, je mnoho a vlastne mesto Žiar nad Hronom ich podporuje. V podstate systematicky pracuje s týmito možnosťami, ponúka ich mladým ľuďom a za toto všetko sme získali to čestné uznanie. Pri zrode funkcie koordinátor práce s mládežou bol v roku 2009 aj Martin Baláš. V súčasnosti túto činnosť priamo koordinuje, pretože táto oblasť patrí pod odbor kancelária primátora, ktorého je vedúcim. Samozrejme, že nás to bude motivovať do budúcnosti. Nejde o to, aby sme dostali tú prvú cenu, ale aby aj naďalej vznikali na území mesta plodné a zaujímavé mládežnické projekty, kde je podstata tá, že nie koordinátor práce s mládežou alebo ľudia zamestnaní v meste Žiar nad Hronom vymýšľajú niečo pre mládež, ale naopak oni majú vytvorené podmienky na to, aby prichádzali s návrhmi, so zaujímavými projektami, ktoré im mesto pomôže zrealizovať, možno nejakou dotáciou im to pomôže zafinancovať.